Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám iba jeden život, žiadnu nápovedu, žiadne platné ovplyvnenie, takže môže to byť veľmi krátke. Uvidíme. Najväčšia planeta slnečnej sústavy je Jupiter. No, ktorá skupina čísel zapadá do rady? Tak čo? Skúsime ten súčet. 50, 90, 120, 140, 145, 146 je horná rada. Pod tým 30, 50, 60, 70, 72. To už nevyzerá byť dobré. Takže nič, čo by stálo za to. Niečo iné treba nájsť. 23 plus 50, 73, 73, 36, 36. Je to tak. 14 plus 98 je 108, 112. 70. Dobre. A musí to byť 134. Nie, 134, 124. 124. Toto nie je. A toto vyzerá. Takže 6. Dobre. Chvíľu ešte žijem. 3x1 na 3. 7x5 je 35. Posledné číslo opačne. 1x3 sú 3. 9x koľko je dvojka? 2, 4, 6. 8. 9x 8 je 72. Sidecara je postranný vozík motocyklistov. Takže 2, 4, 6, minus 2 je 4. Herečka nesmrteľnej tety Bohdalová alebo Janžurová? Bohdalová. To bolo tesné. No, princezna Zlatou hviezdou. 59. Aj to vyšlo. Sloboda nad Upov je Upa. 24. Adama Eva. Sestra manžela je moja švagrina. Dobre. Sem sa dostať a hlavne to urobiť. No. Prvý prezident Československej republiky Masaryk. Norsko. Oslo. Ako sa volá jeden z hlavných aktérov televíznej show v autách? Jeremy Clarkson. Dobre, dostal som sa tam, neviem či to urobím, uvidím aká bude náročnosť. Stredná, no. Kundera, Francúzsko. Dokázal som to, takže nebude to fiasko. Boubín. Šumava, infantilný, detský, čo namiesto otáznika, ciferný súčet, skúsime 3, 7, 8, 9, 16, 18, 19, 21, 30. To tak, koľko? 1, 2, 4 minimálne. Praský hrad Hradčany.
voda sa varí pri 100 stupňoch. Spočítajte trojuholníky. Pôjdem to na polovičku. Táto spodná. Jeden veľký. Potom takéto sú iba dva. To je dokopy 3. Je to tak. Potom dvojité. 4. 5. A po jednom 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 krát 2 je 22. No a ešte nejaké také trojuholníky, čo idú cez to 22. Ide cez to, nie? 23. 24. 25, 26. Potom takto 27, 28. Nájdu sa to ešte nejaké iné. Neviem, či som započítal tieto veľké. Dáme radšej na povedu. Bolo by ich 28. Takže zbytočná strata. Tuning je upravené auto. Pirátska je čierna. Pitka na bielej hore 1620. A teraz kedy? Oktobri alebo novembri. Nevieme. Plochozem. Pratchett. Najvyššia hora sveta. Meria toľko to. 8, 8, 8, 6, 6, 6, 7, 7, 7. Narast o 23. Potom narast o 31. Najskôr 23, potom 31, potom 39. Je to tak. Je. Že by pri 8, 47. 47, áno. Keď pridám k tomu 9, tak to bude 56. 143 plus 56 je 199. 47. Pridám 9, to bude 56. 199 mi to vychádza. Také nič tu nie je. Takže 23 s tým súhlasím, 31 s tým súhlasím, naraz 8. 39 aj s tým súhlasím, naraz 8. 47 aj s tým súhlasím, plus 8, naraz teda o 8. Takže to je 55. 198. Ľadové kráľovstvo, česká verzia, Absolonová. Rockford nebol dobrodej. Presná kópia srdiečka sú oproti sebe. A to je otočené k tomu vrchu. A to také krivo. Oproti sebe k tomu vrchu. A je to bližšie k tomu. Oproti sebe není k vrchu. Proti sebe je k vrchu a je bližšie. Vychádza to na Dčko. Jedna smere. 1, 2, 3, 4. Proti smere. Vivek nenapísal. Žitkovská bolnie. Provence, Francúzsko. Žltá farba adresu. Juhomoravský kraj, Ačko.
Aromáda prožimy. Vivek. Flašiankie. Hodovanie a radovánok. Sydney. Dve obrátené Včka Citroen. Výsledok rovnice. 8. Ščítať, to mi nešlo. Vynásoby 72, 12. Ani to. Ščítať 17, 7. Odčítate, videli domy. 15, 3. Nejde to. Osem krát 3 je 24. 9 krát 4 je 36. 8 minus 3 je 5. 24, 21. 2 krát 4 je 8. Vynásobiť, sčítať, odčítať. 72. Pasuje. Z týchto 4 čísel 5 dostať. Takže sčítanie 17, 7 deleno 2, 15, 3 nepasuje, deleno 2. Odčítať 1, 1 nepasuje. Nejako to skrížiť. 8 krát 4 je 32, 9 krát 3 je 27 a odčítať 7, 16, no to náhodou vyšlo 32, minus 27, 7, 16, nejde. Mal som ani ostatných, 5. Prečo? Keby som to čítal, je to 30, 5, 16, 64, neviem. Rozdielov, opačný balón 1, veľkosť vajky 2, mračno 3, mračno 3. Ideme na budovu, strom 4, farba 5, okno 6, okno 7, ostatné vyzerajú byť rovnaké, 7, ale myslím, že to bude 8, dobre, 7. Dokonca by som mal dôjsť. Dve bodky, takže jednotka ide fuč, štvorka ide fuč, zostáva 2, 3, 5, 6. Chvosty sú v poriadku, ruky sú v poriadku. Teraz čo? Čím sa líšia? A toto, takže 2, 5, 6. Zostáva. 5, 6, ruky rovnaké, bodky rovnaké, oko rovnaké. Dva, 5, 6, čím sa líšia tie? Sa to zdá byť rovnaké. No to je taká useknutá, takže zostáva 5, 6. Majú rovnaké. No, a tu je chyba noha, takže 5. Biela nemoc Karol Čapek. Rovná
hromadky. Šestka nepasuje spodok, trojka vrch. Takže zostáva 2, 4, 5, 6. 2 prsty pomalo, 4, 5, 6. Prsty pasujú. Bodky sú tam všade. 2, 1, nohy. Príliš nízko, takže 4, 6. Prsty 5. 3, 1. Čím sa vyššia. Tu chýbajú kvety, takže 4. 8 krát 6, 48. 6 krát 7 je 42. 4 krát 8 je 32. 5 kontaktné šošovky vychrle. Opäť rovnaký obrázok, ideme na vrch, jednotka to nebude. Chvosty pasujú. Nohy tu chýba. Takže 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Čím sa vyššie? Tu chýba noha, zostáva 3, 5, 6. Chýba zadná noha, zostáva 5, 6. Málo v tých zubkoch 6. Markomanný germánsky tmeň. Brat Žikmund. 2x4, 8. Tak to dávam, ale neviem prečo. 2x4, 8. Náhoda. Kde sa volieva Vltava do Labe? Pri mielníku. V podstate spokojnosť. Získal som z jedného života to, že som dostal na